Kastrácia ničí zdravie tvojho psa. Táto veta sa na internete objavuje veľmi často a možno ťa to prekvapí, ale nejaká pravda na tom bude. Pohlavné choroby neriešia len rozmnožovanie. Ovplyvňujú kosti a rast, metabolizmus a svaly. Pri príliš skorom zákroku môžu mať niektoré plemená vyššie riziko problémov s kĺbmi a s obezitou. Ale kastrácia má aj veľké výhody. Znižuje riziko niektorých nádorov, pomáha predísť nechceným šteniatkám a pomáha preplneným útulkom. Takže univerzálna odpoveď neexistuje a všetko záleží na tvojom psovi. A ty, kastroval si už svojho psa? Napíš to dole do komentáru.